Ja skúsim za 15 minút povedať 3 pojmy a 3 historky k tomu. A tie 3 pojmy, o ktorých by som chcel hovoriť a čo vidím ako možný nástroj na to, aby sme trošku spomalili eskaláciu konfliktov, sú tvorivosť alebo inovatívna tvorivosť. To, čomu sa hovorí tetralema, za chvíľku vysvetlím, a chaos, alebo pochybujúci chaos. A všetky pre mňa sú vysoko pozitívne vlastne pojmy. 3 historky, ktoré chcem rozprávať, aby som ilustroval, prečo sú dôležité, je historka z Peterburgu, historka z Nigérie a knižka o Havlovi, ktorú teraz vlastne čítam. To, čo sa deje na Slovensku, mnohí cítime ako nepríjemné eskalovanie, polarizáciu, ohrozujúci moment, kde cítime, že spoločnosť sa možno uberá smerom, ktorý bude mať ostrejší vlastne konflikt než doteraz. A keď niekedy rozprávam s kamarátmi, tak sa pýtajú, a ja sa tiež ich pýtam, že či vidia nejaké riešenie, oni sa ma pýtajú, či vidím nejaké riešenie, a to najúprimnejšie odpoveď je, že nevidím. A to vyzerá taká pesimistická odpoveď, ale trošku už som sa o krok posunul vlastne ďalej, že už ale vidím, že čo nefunguje. Takže aspoň viem, že čo nemá zmysel proste robiť, lebo aspoň vylúčime teda, že toto je slepá ulička. Tá prvá dôležitý vlastne aspekt, ktorý si myslím, že je strašne by pomohol, možno, je tvorivosť. Asi pred mesiacom ja som bol v Peterburgu a aj keď som vonku, tak vždycky nachádzam javy, ktoré sú podobné ako na Slovensku. A rozprával som s riaditeľkou organizácie, ktorá je aktivistická, ale nie veľmi ľudskoprávna. Je to bežná resource organizácia, ktorá proste pomáha neziskovkám fungovať. A ona mi všelijaké hrozivé úkazy ukazovala, napríklad nad dverami mi ukázala takú čiernu bodku a vrajím, čo to je. A vrajím, to je kamera, čo tam tu nainštalovali, lebo potrebujú vedieť, kto tu chodí. Vlastne tak máme tu 2 týždne takú kameru vlastne. A keďže vlastne ako teraz je taký zvyk, že všetky neziskovky, ktoré poberajú granty zo zahraničia a robia politickú činnosť, ktorá není označená, čo to je, tak sú agenti zahraniční, tak hrozí, že dostaneme túto nálepku a to znamená, že to bude dosť ťažšie. A jednu nepríjemnú historku za druhou, keď mi rozprával, tak sa jej pýtam, že jak tí neziskoví lídri reagujú v tejto situácii vyostrujúceho sa konfliktu. On vraví, no to je rôzne, veľa trpí, ale sú ľudia, tí bývalí disidenti, tí sa normálne jak ryba vo vode. Tí sú jediní, ktorí sú spokojní, schádzajú sa, vedia, čo majú robiť a opakujú niečo a hovoria, že to spoznáme, to sme robili pred 30 rokmi, výborne. A ja na jednej strane som sa potešil a na druhej strane som si hovoril do keľu, ale toto není v poriadku, pretože ak tá jedna strana bude opakovať schémy, ktoré pozná spred 30 rokov, tak kde je šanca na zmenu? Skoro určite aj tá druhá strana bude robiť presne to, čo vlastne sa naučila za desiatky vlastne rokov. A my nemeníme štruktúru konfliktu, nedochádza k tranzícii a dokonca ani to nemusí byť efektívne. Ak ostaňme pri petíciách, zhromažďovaní, hromadných protestoch, zatváraní vlastne ľudí, hľadaní mechanizmov, ako ukrývať ako názory a jak ich vpašovávať vo chvíľach neslobody do nejakých kanálov a textov, tak vlastne nemeníme konflikt, ale opakujeme tie isté schémy, ktoré vlastne už poznáme. Čiže to, čo asi by bolo potrebné, nehrať tú rolu, ktorú vlastne už poznáme, ale vymysliť niečo nové. Johan Galtung je taký mierový teoretik z Norska, hovorí, že riešenie každého nového konfliktu znamená priniesť niečo neočakávané a nové. My sa nepohneme ďalej, keď budeme opakovať postupy, ktoré boli dovtedy. Jediný spôsob, ako sa dostať ďalej, je tvorivosť. Vymyslieť niečo, čo nikto vlastne nečaká
a tým sa konflikt dostáva do transformácie a tým sa zmení vlastne tá skutočnosť. Cítim, že aj na Slovensku by malo niečo takéto nastať. Netuším, že ako, ale viem, že to, čo sa robil doteraz, ako nebude fungovať. Druhá historka je z Nigérie. Ja som mal to šťastie, že sme robili tréning v Nigérii, kde je situácia veľmi zlá, pretože krajina je rozdelená a v meste Jos, kde je deliaca línia medzi islamskou a kresťanskou populáciou, funguje veľmi nepríjemné, veľmi agresívne hnutie Boko Haram, ktoré unáša dievčatá, ktoré má za sebou desiatky tisíc mŕtvych obetí vlastne ako týchto stretov. A mal som to šťastie, že som bol tam s jedným úžasným človekom, ktorý robí v Partners US, ktorý je pôvodne Nigeričan, volá sa Kehinde. A viac než celý tréning a viac než celý pobyt pre mňa boli najzaujímavejšie diskusie vlastne s ním. Lebo to je človek, ktorý je expat, on tam sa narodil, žil tam, rozumie tej kultúre a súčasne rozumie západnému svetu. A on mi rozprával rôznorodé historky a jedna z nich bola, že ako jeho otec sa vyrovnáva s takou situáciou toho neustáleho napätia medzi rôznymi vlastne skupinami. Jeho otec je intelektuál, poľnohospodársky inžinier, odborník, ktorý v strednom veku sa rozhodol, že stane sa pastorom, kresťanským pastorom, lebo pocitil takéto volanie a začal slúžiť ako pastor a je šťastný, ale neustále naráža na rôzne dilemy. Jedna z dilem bola, že v krajine sa šíril vírus HIV a tradíciou týchto kresťanských kruhov bolo, že nepropagujú kondómy, pretože to ide proti ako keby tej jednej verzii toho, jak treba zastaviť ako ten vírus. A po niekoľkých rokoch si všimli, že možno treba zmeniť stratégiu. Aj keď im autority hovoria niečo iné, napriek tomu povedla pôsobenia na mládež a povedla abstinenčných vlastne programov, že by bolo možno asi správne začať šíriť aj kondómy. A keď prišiel s tou ideou, že teda musíte robiť, aj sa rozprával s Kehindem, ten ho presviečil a tak ďalej, tak nakoniec sa podujal na odvážny krok, že vedľa tej nádoby so svetinou vodou v kostole urobil ešte druhú nádobu, kde boli kondómy a veriaci proste mohli si nabrať ako povedla posvetenie vlastne aj kondómy, čo všetci jeho kolegovia ho skoro za to opluli, že ako to proste môže robiť. Ale on hovoril, že ak chcem, aby tí ľudia prichádzali na omše, aby neprichádzalo stále menej a menej, tak toto proste musíme robiť. A než sa to stalo, tak sa bol postavený pred druhú podobnú otázku, ešte ostrejšiu, kde zrazu je tam nehomosexuálna vlastne menšina, ktorá v tejto krajine Nigerii dokonca není to ani legálne a tak ďalej. A ten postoj bol ešte tvrdší vlastne. A Kehinde presvedčila svojho otca, že ale treba byť tolerantný a netreba robiť programy, ktoré vlastne im zakazujú neviem čo, partnerstva, manželstva, možnosť adopcie a tak ďalej. Lebo ak chceme byť ľudskí, ak chceme naozaj praktikovať lásku k ľuďom, tak musíme sa ich pýtať, čo ako potrebujú a nediskriminovať ich. Otec bol úplne z toho zničený, lebo tak ostrú hodnotovo názorovú konfrontáciu hovoril, že nezažil v živote a zmenil názor až vtedy, keď jeho kolega, iný pastor, zistil, že jeho homosexuálny syn mu oznámil, že by si rád ako zobral do manželstva, že by robil manželstvo s iným mužom a ten pastor bol z toho zničený, mal ťažkú existenciálnu vlastne krízu, nevedel, jak sa s tým vyrovnať a tak ďalej. A asi po pol roku diskusí a úvah a tak ďalej povedal, že teda nedá sa nič robiť, on má rád svojho syna a to je najdôležitejšie, čo vlastne môže byť, láska medzi ľuďmi a teda, že zosobáši svojho syna s tým iným vlastným partnerom, aj keď to môže znamenať, že možno ho vylúčia z tej cirkvi. Že autority proste zareagujú tak, že ho vykopnú ako dôsledok toho. Takto postavené uvažovanie a takto postavené dilemy sú aj niečo, čo je vlastne ako na Slovensku a my sa nepohneme ďalej,
pokiaľ stále budeme zachytení v systéme myslenia, ktorému sa hovorí dualizmus, alebo niekedy manicheizmus, kde delíme svet na dobro a zlo, necháme si vnútiť nálepky toho, že niektorí sú tí zlí a je to čisté zlo a druhí sú čisté dobro. A mám pocit, že toto je aj tá pasca vlastne ako súčasného verejného dialogu na Slovensku, kde ak ostaneme len v tomto dualistickom vlastne myslení, tak sa nedostaneme vlastne ďalej. Johan Galtung, mierový aktivista, o ktorom som vlastne hovoril, tak už niekedy v 70. rokoch proste hovoril, že nehovoríme o dualizme, hovoríme o tetralemách. Som pýtal, čo to je? No tak sú dilemy, proste ťažké filozofické hodnotové rozpory medzi dvoma možnosťami, ale zen, buddhizmus hovorí o inom videní sveta, my môžeme hovoriť o tetralemách. Nie je len možnosť, že pravdu má A a B je úplne zlé, je kľudne aj tretia možnosť, že pravdu majú obidvaja. A prečo by sme to nemohli prijať? Alebo je možnosť štvrtá, že pravdu nemá ani jeden z nich. Kľudne môžeme hovoriť o tetralemách. Možno, že není postup nutný, že my musíme s prijatím jednej pravdy potlačiť vlastne tú druhú, ale možno sa môžeme naučiť akceptovať to, že dobre, na jednej strane proste budeme hovoriť, že manželstvo muža a ženy je podstatné, kľúčové a tak ďalej, a cirkev bude uznávať len nejaký proste typ manželstva, ale súčasne umožníme to, že bude existovať registrované partnerstvo alebo možnosť adopcie. No a čo? Proste ide nám o to, aby sme sa vyhli proste zničujúcim vlastne konfliktom, ktoré vlastne umožnia to, že sa spoločnosť dostane viac dopredu. Čiže to, že nie sme pripravení uvažovať ináč než doteraz, že máme tendenciu deliť svet na dobro a zlo, je jeden z kľúčových bariér toho, že sa vlastne nevieme pohnúť dopredu. A to zlo ešte väčšinou vidíme v tých druhých. Je taká známa kreslená figurka Pago. A jedna z tých príbehov je také, že Pago hľadal ako toho nepriateľa a hovorí, že hľadali sme dlho nepriateľa a potom konečne sme zistili, že tí nepriatelia, našli sme ich a to sme my. My každý z nás si nesieme diel zodpovednosti a postoj toho delenia na to, že my sme tí dobrí a oni sú tí zlí, je možno základná bariéra preto, aby sme mohli pohnúť s konfliktami dopredu. Tretia historka, ktorá oslavuje a myslím si, že jedno z riešení, čo by pomohlo, je chaos. Vychádza z toho, že posledný týždeň čítam výbornú knižku, ktorú napísal Michal Žantovský. Je to životopis Václava Havla. Fantastická knižka, vždycky to čítam v autobuse, tak to značí, že ja vždycky sa zabudnem a skončím na poslednej konečnej zastávke. Keď si uvedomím, že som si nevšimol iný svet, takže v pondelok som bol v 50. rokoch, v útorok v 60., teraz už som v 80. a tam je môj proste svet. Ale jedna vec, ktorá je spájúca vo všetkých tých kapitolách, je ten úžasný prístup. Žantovský mal rád Havla a je veľmi láskavý k nemu a súčasne si z neho robí celý čas srandu a hrozne ho kritizuje. A tým je tá knižka vlastne dobrá, lebo keďže dôverne pozná to prostredie, však bol jeho hovorca a potom bol veľvyslanec v Amerike a potom v Británii a tak tým pánom proste je tam vidieť všelijaké historky, o ktorých niektoré som nevedel proste predtým. A jedna z nich ma zaujala, že drtivá väčšina rozhodnutí, ktoré sa diali, neboli plánované, koncepčné, dobre premyslené vlastne rozhodnutia, ale tým, že ten Havel bol taký, ako bol, tak on o všetkom pochyboval. Takže vždy, keď sa mala vytvoriť nejaká koncepcia, tak on vyzýval, že musím si ešte vypočuť ešte iných názorových oponentov a musíme byť k ním otvorení, takže tým pádom sa nikdy nič poriadne vlastne ako neuzavrelo. A vďaka tomu v tom období, keď prezidentoval, tak dneska sa hovorí, že bolo menej vlastne konfliktov, ktorý by mal zničujúci vlastne charakter. On programovo vyznával vlastne ten chaos, trošku kvôli svojej osobnosti, trochu kvôli možno nejakému prístupu, trochu kvôli poradcom, ktorých si vyberal a tak. Takže keď sa popisuje, jak tam vlastne vyzerali tie zasadnutia, tak v 90. rokoch na začiatku to vyzeralo tak, že ráno sa zvolali a experti povedali, tak musíme si určiť priority. A on povedal, že dobre, ale teraz tu je akutná krízová situácia, tak poďme sa o tom porozprávať. A namiesto pol hodiny sa rozprávalo hodiny. Na konci sa k ničomu vlastne nedošlo. A potom na druhý deň sa malo zase niečo riešiť, tak zase proste sa rozprávalo hodiny a hodiny. A vďaka tomuto chaotickému prístupu
nikdy sa neurobilo také ostré rozhodnutie, ktoré by urobili tí, ktorí proste hlásajú priority, jednoznačné proste smerovanie a nejakú proste koncepciu. Vždycky tie zasnutia začínali s otázkou Havlovou, že bol včera v noci puč? Nie, tak ako bol čas ako na ďalšie ako diskusie, ale možno, že okrem toho, že to prípada nám vlastne smiešne, alebo sme v zajatí ako toho racionálneho, plánovacieho modulu myslenia, kde jedni majú pravdu a druhí nemajú pravdu a vždycky vieme, ktoré riešenie lepšie, že takýto pochybujúci prístup, kde pochybujeme o všetkom a tým pádom robíme opatrnejšie vlastne konkrétne rozhodnutia, je aj niečo, čo prináša koniec koncov v dlhodobej perspektíve menej konfliktov. Ďakujem za pozornosť.